Chcel by som ešte raz, tak ako sme to robili osobne, popriať úprimnú sústrasť všetkým pozostalým a využiť aj túto formu, aby sme aj touto cestou odsúdili všetky formy terorizmu a odkázať, že Slovensko naozaj ostane jasným a vypočítateľným partnerom v boji proti medzinárodnému terorizmu a bude ďalej pokračovať v akciách medzinárodného krízového manažmentu. Je to pre nás naozaj ťažká chvíľa, že v takomto vianočnom období musíme absolvovať takéto cesty. Táto cesta bola náročná, pretože sme ju pripravovali skoro 1,5 dňa, deň a nocou, pretože boli problémy, či už administratívne, technické, alebo poveternostné. A chceme touto cestou poďakovať americkým partnerom, že nám pomohli a priviezli pozostatky našich príslušníkov ozbrojených síl do Nemecka, do Ramsteinu, kde sme si ich mohli spolu s premiérom vlády Slovenskej republiky prevziať a priviesť rodinným príslušníkom. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel vyjadriť skutočne úprimnú sústrasť a spolupatričnosť príbuzným našich vojakov, ktorí padli v Afganistane rukou teroristov. Chcem ich ubezpečiť, že všetci sme s nimi, myslíme na nich a tieto dve mená v pamäti ozbrojených síl nevymiznú. Chcem poďakovať aj našim príslušníkom, ktorí vynikajúco zvládli celú túto situáciu v Afganistane, zabezpečili prípravu, prevoz tiel všetkým tým, ktorí sa podielali aj na zabezpečení všetkých tých procesov, pretože sú to 2 dni bez spánku pre celé týmy ľudí a bolo to skutočne ťažké. Sme radi, že ich máme tu a pripravíme im skutočne dôstojný pohreb.